Ja som trošku konzervatívny v tom, možno, že preto, že som starší a viac pozerám na peniaze, jak tí, ktorí sú v produktívnom veku. Môj námet by bol taký, že pokiaľ dojde jednanie, bolo by potrebné, že by médiá v tom robili viacej. Lebo všetko to stojí koruny a prejde to na občan. Alebo na toho majiteľa automobilu alebo nákladného auta, že by došlo k nejakému takému kontaktu a vyjadreniu. Že by niekedy nerozprávali, aha, vy poslanci ste to urobili sami bez toho, že by my sme sa mohli k tomu vyjadriť a pritom tu niektorí a začnú vykrikovať. Čiže je potrebné, kým sa do toho pôjde, bo bude to stať, že by aj občania sa k tomu vyjadrili, alebo asociál. No a druhú vec, pán primátor, je to trošku od veci, ale je to taký náštaj. My sme dnes hovorili aj o ročkej, rošili sa v Intravilán mesta. Je to dosť ďaleko od súhlasili sme nakoniec. Rozmýšľali sme z toho dôvod, lebo nás prinútili peniaze, aby sme pokryli rozpočet. Ale keď si to premietnete teraz, nejdem podľa mojich srdcovej záležitosti, ale je to Vansovan, potom je Východ, potom sú Bytovky, tak potom sú nadštandardné domy, potom je táto hora, tam je Šibeničná hora. No a teraz sme prešli na Hajdúky. Keď by sme to spočítali, tak ideme robiť malé mesto. A bolo by potrebné porozmýšľať nad tým, že by sme my prijali nejaký úzus k tomu, že čo je dôležitejšie a čo má prednosť. Ja nechcem hovoriť, že by mala mať prednosť Vansova. Ale ku každej tej lokalite musí mesto urobiť komunikáciu. To bude stať kopu peniaz. A teraz, Hajdúky, je to pekná lokalita v južnej slnečnej strane. Možno, že sa prihlásia viacerí. Už predu je tá naša Šibeničná hora, je to strmé, ale aj tam bude potrebné urobiť prístupovú komunikáciu. No a tam sa prihlásia 10, tam sa prihlásia 5 a my máme dosť rozpracované veci okolo IBVčky Východ, Vansova, ktorá by mohla prepojiť cyklistov cez Levocku na Prešov, na tú komunikáciu, čo sa má stávať v rámci Levocky. Že by sme si my urobili poradie dôležitosti, že sme neišli so všetkým hrom naraz a bude to stať kovo pekať. Dobre, na to tému by sme mohli dohovoriť, lebo čo živelne vzniklo, tak to vzniklo a vám slovie, ty to veľmi dobre vieš. IBVčka, alebo by to vystávalo z disku, by to bolo ďaleko skôr, Šibeničná hora bola v projektoch a územnom pláne tiež ďaleko skôr. A nebudeme teraz hovoriť, súhlasím s tým, čo hovoríš. Komunikácie, to bolo to najmenej, len oni občania z Rolevcu, so všetkými inžinierskými sieťami všetko, ale toto mesto nemôže byť. Keď niekto stáva ucelený celok, ten ucelený celok musí dorobiť odlaha po zem. To na tej štúrovej, čo sme urobili v Ústeltový krv, aby sa čerpali štátne zdroje. Čo je právo, teda národ, neprávo. Ale myslím, že to nie je predmetom toho. Teraz hovorím o tej statickej doprave, o prezentácii firmy a o tom, nechajte si to uležať vláve, po zmyšľajte, kto máte informácie z iných miest, že niektorých väčších mestách už bežalo cez profesionálne firmy. Jedno poviem úprimne, nám sa to ťažko robí v tomto meste, či pokutu dať, či sankciu dať. Ukážem vám vlastne našej mestskej policie, my vlastne nemáme problém vec. Celý deň, celá noc, ja nemám jeden sporný pod vlastnením. Tak teraz policia žmúri oči, alebo skutočne máme také ideálne mesto. A nechceli to. No, takže v tých malých mestách je to tak, každý každého pozná, každý ku každému má nejaký vzťah cez niekoho iného. No tak nech to robia profesionáli, ani si vyberajú. Ten bod jeden, čo si hovoril, bol, aby ceny samozrejme sa musí, tu je bod. Výšku ceny maximálne pôjdu dlho parkovania, dlho spoplatnenia parkovania, kľúči mesto staré dlho, aby sa všetko zariadenie, to znamená, že to musí byť nejaká cena dohoda. A keď ja neviem, ceny na mesta je parkovací dom, no tak to dlho ide, potom je parkovať, je prísim, tak musí zaplatiť. Má niekto na 3 miliónové auto, prečo by nemal naparkovať. Obrázne povedať. Je tu jeden taký parátor, že my sme v meste zvyknutí
keď nemôžem zaparkovať vo dverách, tak nejdem nakupovať. No, to je údel tých malých miest. Keď budete mať zadarmo parkovanie, zaparkuje pri díle, alebo nejdeme pri kampanii, alebo pri kampanii. A to je tak malá vzdialenosť do centra. No. Pôjdeš do veľkého mesta, vedieš ty uvedieš, aby si na čo vypadne. Dobre, tak dohodneme sa na tom, že by tá firma prišla odprezentovať ten svoj zámer, aby to bolo... Ja, prečo.